Dobrý deň ľudia. Ja sa volám. Aj keď by sa vítam vás u nového videa. Dlho som nenatáčal. Je to ale furt veľmi, veľmi dobré. Takže máme tu... Kam to pične? Dajte mi ešte pár sekúnd. Nekúkajte sa. Natáčame? Natáčame si? Áno, natáčame. Neviem, či mi hral. OK, toto. Toto tu musíme takto čariť, viete? Toto... Musíme takto. To ide rýchlo. Teraz máme... Si vykraftiť novú travu. Prečo travu? Your pickaxe is straight to... No, take it. OK, kámo! To čo je? Fajn, opening. Pumpkin, OK, na čo? Kámo, drill! Ako použijem drill? Equip. Až tak, že? Tuto. To mi napoko, tak to je nič. Tu si craft... Tu si crafting toto vlastne. Tak toto bude asi nebezpečné. Ja si urobím toto. Máme si materiály. Tak si vykraftíme... Môžeme? Máme my som dobrý. Ja veľmi dobrý som. Je to čas, či čo? Ak sa ide naspäť. Ja som úplne zabudol. A takto. What is this? No tak toto bude... Trofy mám, aj. Klikám toto. Bye. Refill free. Trás. Musíme si niečo vykraftiť. Dáme si metík, ešte si dáme... Je to krumpač lepšie? Ako sa vykraftí lepší krumpač? Kámo... Tak ja si vykraftím šavelku. Pomôže mi šavelka? Dúfam sa, hej. Som tu marne. TNT! Ja si nejaké blbosti, ktoré si absolútne nepamätám. Máme tu druhujču. Kámo! Choďte kde si, ja toto nejdem strihať. Nechce. No začám furt? Natáčam? No dúfam sa na... natáčam, dobre, čílkaj. No neviem, či mi to hrálo audio, ale dúfam sa, hej. Kámo, mňa nezaujíma Dragon City. Inak teraz pozadiu mocno počujete nejakú pesničku. To je Roblox Beast Wars Simulator. Avkujem, takže... Možno počujete nejaké vetičky. Ale neviem.
lebo ja som to čo ďaleko od toho. Ale ja to počujem veľmi dobre. Kamo? Kto toto vymyslel? Ja ho nemám. Bude polovica videa, počujem len toto. Rekord. Kaktus. Runík. Čo robí runík? Dá mi to 50 eur, či čo? OK, nejaké... To bolo si krumpať? Ja nechcem mať za peniaze takéto veci. Uno. Neviem. Uno. Ale veď... Kámo, koľko trojzov mám? Bolšenov strek, na čo mi je streč? Ja neviem, čo je strečku. Vykraftíme si toto. Načo? Načo toto je blízko? Neviem ani nejak to furt použiť. To sú nejaké blbosti úplne. Akože zase? Zrejme 60 skla. Ty smíš? Teraz sa približujeme k tej, no počkej, blízkych rokov, čo taký násobky teraz posujete. Let's craft. Musíme to asi tradovať? Craft. No crafti. Komu to trvá? No, ja to nechcem. Toto nefunguje, toto mi nejde, to nechápem. Ešte je to tak ťažké. Čo si mám... Či mi to... Scroll event. Nechcem. Ešte mal piešok. Nie, ešte šklo. Toto bude trvať. Ako robím šklo? A to je kamo, 35 piesku za jedno sklo? To kto vymyslel, tak ho nemám rád normálne. To mimo smysl nedáva. Môžem si kúpiť toto. Toto je... Jej, tuto sú krumpáce. Nasetrím si na... Tak tu je tu... Pumpkin bude látky za chvíľku, máme skoro. Pokud chcete ďalšie video z tejto random kamesky, ktorú som nastavil, zabudol som meno, dajte like, subscribe a tak, ja vám hneď poviem, jak sa to volá. Pickrafter. Tak to vyriešite toto samču a môžete to vyskúšať. Inak budem mať ďalšie také podobné videa o iných, prakticky toto dám povedať most. Budeme ťa aj ja toto furt nechápem. To máme už niečo? Nie. Jak tu za chvíľku budeme môcť mať? No, čo pumpkin. Pumpkin to sa nepovedal. Neviem, ako mám pumpkin. To je 3 Ročne som tak túto hru nehral a možno to pumpkin, no. Čo je
vykrútené, či čo? Mám 45, ešte 5. Ako sa zase hrú? No tak... Zomri! Všetky pumpkiny. A normálne aj kršty už 39, tak to je 6. Máme. No to podobné. Ale kupujeme si na pickaxe. Animácia, ukoníme to. To je no kamo. Nie. Máme asi silný, ale jak silný máš, neviem. Ideme späť to tuto. Naplníme si sklo ešte. A dáme si vypekačko. Toľko to s ním dáme. Takto. Ideme dať sklo. Nemôžem to inak držať, to je veľmi zbytné. Tak prstia mňa se kobali. Ale tu už čítam späť, musím to teraz. Koľko máško už? Môže tam mikrofiť ďalšie. A máme 38. Čo bude silný pickaxe? Sandstone, čo to je? To sme mali na farme 5 emistovať, no to je veľa. Po kaktus môžeme vykraftiť za chvíľku. Tak kaktus nasadíme. Už sme polke tohoto videa. Môžeme si vykrať kaktus. Nejaký kaktus, čo? Nie. Ukludníme to poriadne, môžeme. Koľko ich tu vôbec je? No, tak to si uvidíme. Tundra. No, to si neuvidím, no. Dobrý pikak, ale veľmi... 8 damage. Aj ice. Tak asi si nasetríme na ice. To je diamantový. Koper. Zlatý. Stoneový je drahý. Nie je drahý, ale furt ne. No, furt nechápem. Má ako sa je kovať. Mám. Nie.
keby... Aký je ešte lacný? Tento proste za 4... Kamu? Za Bedrock? Kamu, Bedrock Pickaxe to chcem. Glass Pickaxe, čo? Prečo by som chcel Glass Pickaxe? A my nemáme žiadne tieto prasoty, čo to je? Potrebujeme tieto diamanty. Môžeme. Ale chceme robiť 25 kľudne. Keď dáme robiť 25. To už hotovo? Aha, to bude trvať. A potrebujeme 400. Tak to bude trvať. Ej, creeper! Vykročí, poďme. To treba ťa toľko to jesť. Ešte nevadí. Tak mám som ho mal pomáhať. Potrebujem viac. Takže toto bude všetko dnesnom videu. Takže dúfam, že si to užili. Bude ďalšie časti. Ale papa. Señoritam. Čus.